Vítajte v dnešnom pre zmenu piatkovom vydaní magazínu Fresh, kde si predstavíme mladého Slováka, ktorý vyvinul zábavnú mobilnú aplikáciu, ale aj 15-ročného umelca, ktorý využíva pre svoje kresby liňajky v zošite. Začíname. V dnešnej časti uvidíte, ako olúpať vajíčko za 3 sekundy. Všetko, čo ste o smiechu nevedeli. Volá sa Vladimír Ďuďa, má 27 rokov a je z Prakoviec. Pracuje ako projektový manažer a jeho najnovším výtvorom je mobilná aplikácia X-Shop Render, ktorá vašim SMS správam dodá ten správny šmrnc. Keď vás už nudí obyčajné posielanie SMS správ s nezáživným pozadím, táto aplikácia je práve pre vás. Slovák Vladimír Ďuďa vymyslel aplikáciu, ktorá poteší náročných aj nenáročných užívateľov. Ponúka zaujímavý spôsob, ktorým môžete jednoducho skrášliť svoje správy. Text umiestnite do špeciálneho obrázku, ktorému je vopred určený štýl písma a farba. A prečo práve takáto aplikácia? Prišlo to dosť jednoducho a samo a dosť mi to chýbalo, že niečo kreatívne tam neexistuje, že by som to mohol nejakú tú komunikáciu vyzdvihnúť medzi tým mojim známym nejakým, s ktorým som si písal. A vtedy ma napadlo, že poslať niekomu nejakú tému, ktorá by mala vlastný obsah, čo sa týka pozadia a čo sa týka textu, že bolo by to úplne že super. No a vtedy v podstate vznikla tá myšlienka, že áno, ideme to realizovať. Správy môžu mať maximálne 150 znakov, na výber je 5 druhov tém, zábava, mix, láska, narodeniny a darčeky. V každej kategórii je 30 obrázkov. Podľa Vladimíra bol vývoj dosť komplikovaný. Pretože momentálna forma, ktorá sa volá, že X-Shop Render, je odľahčená verzia od niečoho, čo ešte len príde. To bude nejaká druhá aplikácia, ktorou sa chceme prezentovať. No a ako som začal hovoriť ohľadom toho vývoja, bolo to dosť komplikované, pretože sme to riešili s jednou nemenovanou firmou, ktorá si nesplňala v podstate to, čo mala, požiadavky a ten čas aj vývoj sa strašne skomplikoval. Momentálne to máme na platformu Android a už sa pracuje aj na vývoji na platformu iOS. A aký je cieľ do budúcna ambiciózneho manažéra? Do budúcna samozrejme chceme prísť so zaujímavými aplikáciami, ktoré dúfam, že zmenia svet. Smiechu sa vedci venujú už celé roky. Tentoraz prišli na prekvapujúce čísla. Keď sa človek smeje, zapája sa až 17 tvárových svalov. Hodina denne v smiechu znamená 120 spálených kalórií. Ročne tak zhodíte 2 kg tuku. Dnes sa v priemere ľudia smejú len 6 minút denne. V 50. rokoch to bolo 3-krát viac. Posledným číslom je číslo rýchlosti, ako sa smiech šíri z človeka na človeka. Sú to iba necelé 3 sekundy. A práve to robí zo smiechu jednu z najnákazlivejších vecí na svete. Vo Vietname už strihanie nožnicami nie je ani trocha zaujímavé. Kaderník Hoang Hung si postavil kariéru na tom, že svojich zákazníkov strihá pomocou samurajského meča. Jeho pohyby ohromujú. Pred 4 rokmi už vyskúšal ručnú pílu, teraz sa zamiloval do katany. Úžasné. Lúpanie vajíčka vie niekedy poriadne naštvať, a to najmä vtedy, keď nejde oddeliť od škrupiny. Takto to urobíte veľmi rýchlo a jednoducho. Techník na lúpanie je viac, táto je však jedna z najlepších. Uvarené vajíčko jednoducho položíte na dosku, pritlačíte dlaňou a zľahka gúľate. Škrupinka popraská a sama zlezie dolu. Žiadna veda. Má len 15 rokov, ale to, čo robí z liňajok v obyčajnom zošite, je neuveriteľné. Jay Dessen ho skreslí do zápisníka trojrozmerné kresby. Pre vytvorenie priestorového efektu ohýba liňajky a vytvára optické ilúzie. Jeho diela si na internete našli už množstvo obdivovateľov a my medzi nich určite patríme tiež. Zvieratá hýbu svetom internetu a momentálne ho zaplavila Honeybee, slepá mačka, ktorá miluje turistiku. Malé stvorenie si majiteľka Sabrina Urzel adoptovala z útulku a pravidelne s ňou chodí na pešie túry do lesa a Honeybee nosí na rukách alebo na vôcke. Ľudia ju milujú, rozkošná cica si tak našla množstvo fanúšikov a aj napriek svojmu handicapu si život naplno užíva. Na dnes sa s vami lúčim, vidíme sa opäť o týždeň s ďalšími zaujímavosťami a novinkami. Čaute.